to spočítané máš. Hranie s aviónom bolo pre mňa poloprofesionálne. Už som si aj zarobil nejaké peniaze, aj keď strašne málo, lebo my sme za celú dobu vlastne existencie aviónu odohrali asi 8 koncertov, asi nejakú takú 8-dňovú šnúru. V avióne som sa zoznámil s Danom Hevierom, ktorý robil pre avión pár textov. Dávno to spočítané, dávno to spočítané, dávno to spočítané máš. Fero dodnes si myslí možno, že ja som z aviónu odišiel kvôli týmu, že som dostal ponuku do týmu, čo vôbec nie je pravda, lebo my sme ako avión prestali hrať a to bolo také, že prestali hrať. To sme nevedeli, ale prestali sme jednoducho hrať, ako nemal to kto organizovať a jednoducho sme nehrali. Takže pol roka som bol úplne voľný a nič sa nedialo a až potom som dostal ponuku do týmu a to bolo na základe aviónu práve, že už ten avión zaujal predsa len ako zase iných ľudí a zase všetci spozorňali, že pozor, tu je nejaká konkurencia, aj keď sme žiadna konkurencia vlastne pre nikoho neboli, lebo sme de facto neexistovali. A potom to tak nejak došlo samo, že sa mi ozval, myslím, že Julo Kinček na odporúčanie Ivana Valka a chalanov z týmu. Ja som so skupinou Tým sa poznal a tak trošku sme koketovali zhruba od polovice 80. rokov. A mne od začiatku tej spolupráce bolo jasné, že tá skupina potrebuje dobrého solového speváka, dobrého frontmana. A to som aj povedal Dušanovi Antalíkovi, že takého speváka bude treba nájsť a ak tá skupina má mať šancu na úspech v tom profesionálnom svete populárnej hudby, tak si takéhoto speváka musí nájsť. Tak my sme to cítili samozrejme, že vtedy fungovali tie osvedčené modely tých veľkých známych kapiel, ako Queen, ja neviem, od Zeppelinu cez Deep Purple, Queen, Yes a tak ďalej. Vždycky tam bola jedna vážna spevácka osobnosť, ktorá tú kapelu predávala návonok. No a my sme po tomto modeli túžili samozrejme a Milan bol zaneprázdnený klávesami a tak ďalej. A stále sme si mysleli, že raz musí prísť to obdobie, keď príde ten líder a bude tú kapelu predávať navonok a budeme mu veriť a my budeme vlastne istým spôsobom komunikovať s tým publikom cez neho. Vtedy tam padlo viacero typov, myslím, že tam bol Kadlubiak, Paulíny a moje meno a oni si z týchto troch vlastne vyberali, že koho by tak zavolali do týmu. A neviem prečo, ale zavolali mňa, možno preto, že Paulíny, ja neviem, začal robiť s Modusom, možno preto, že Kadlubiak začal robiť s Gravisom a ja som sa zvýšil. My sme vlastne Pála poznali už z toho vojenského festivalu a vedeli sme vlastne, čo od neho môžeme očakávať. Tak sme začali skúšať v Martine a po prvých skúškach vlastne nám išlo z toho, že to ide pekne ako dokopy, a čo sa týka vokálu hlavne. A ten tímovský vokál, na ktorom sme dosť tak bazírovali, tak tým jeho hlasom dostal tú správnu farbu a aj jeho štýlové zameranie, jeho orientácia v muzike bola podobná jak naša. Takže veľmi ľahko sa to ako v podstate začalo sklubovať a šlo to dokopy. To bola jediná kapela, ktorá ma vtedy oslovila tým. Takže som si to išiel vypočuť do Martina. S Julom sme tam išli, že poď na skúšku, teda ja som hovoril, že daj pokoj, že tým, že kto tam bude chodiť na skúšky do Martina. A vieš, že ja som vtedy videl na líre, že hrali nejakú pesničku a vôbec sa mi to nepáčilo, bola to nejaká štilizácia do ja neviem, do takého divného štýlu, vôbec to nesedelo. A pritom som chalanov poznal, že hrali ako dobré hard rock. Že hrali na festivaloch, sme sa občas vítali a hrali taký štýl ako Modrý efekt alebo Fermata presne v tomto štýle, ako oni boli dobrí. Veľké plochy a celé pekné to bolo. Využívali echa a takéto veci na tú dobu. Veľmi moderne to pôsobilo. Takže ideme to skúsiť a dáme si skúšobnú lehotu a potom sa o rok stretneme a povieme si, že či sa nám to spolu páči alebo nepáči. A medzi tým sa to za ten rok zamotalo tak, že už sme si nemali čas sadnúť, či sa nám to páči alebo nepáči a že či ideme spolu ďalej robiť. Vôbec nedošlo k tomu. Repertoár týmu už bol jasný a už tam boli všetky, už tam bola celá prvá doska vlastne v tom týme.
Ja som tam dal nejaké veci, Ulo niečo doniesol, reklamu na ticho a už sme to vlastne, my sme to na skúškach robili. A ešte sme chodili so staršími vecami, čo tým mal, s ktorými hral predtým. Ako robili sme takú výberovku toho koncertného programu. No a hrávali sme koncerty. Začali sme hrávať koncerty a do štúdia sme išli vlastne až po nejakých, ja neviem, možno 20 odohratých koncertoch. A aj to bolo len preto, že vo vtedajšom opuse, kde Julo vtedy, myslím, nastúpil a robil, Elán odmietol nahrať nejakú platňu, lebo už si to mohol dovoliť a povedať, že viete čo, nechce sa nám ísť do štúdia, lebo nič nemáme, neviem. No a zostala tam diera mesiac. Tak čo tam dáme? No tak Julo hovoril, tak dajme tam tým. Má nočná búrka, miesto flauty plač, zbytočný a hlúpy úraz, mňa to bolí viac. Takže my sme vlezli do štúdia, kde si z nás robili veľkú srandu, lebo sme boli z Martina a z Brezna a pozerali na nás tak ako za začiatku dosť pobavene. Ale my sme prišli totálne nadúpaní do štúdia, sme presne vedeli, čo má ako hrať. Podklady sme mali veľmi rýchlo hotové. No a keď sme začali spievať vokály, tak potom sa aj ľudia, ktorí tam pracovali, ich to presvedčilo, že toto nie sú až takí úplní magori a naozaj tú muziku, ako majú radi a robia to po svojom a vokály vtedy ako také tu nikto nemal a my sme z toho hodne vyťažili, lebo všetci chalani dobre spievajú. Utiec nemáš nárok, pátram, kde ťa mám. A ten tým, aj keď je to platňa, ktorú by som dneska tak nezmixoval a určite by to znelo ináč, ale musím uznať, že to má v sebe určitý náboj a že v tom energia a tá prvá doska týmu bola veľmi v tomto vydarená, ani sa nečudujem, že tak zabrala. Nočná búrka prehrmela v nás, z farebnej tmy na mňa šmurká, soneónový rias. Naštvaný na nás dvoch, rútim sa tmou, máš ešte chvíľu náskok, skončím s tou hrou. Rýchle oči svetiel, tehla na pedál, bez teba žiť neviem, nie, a toho som sa bál. Pátram, ja ťa nájdem, uvidíš. Pátram, skryť sa nemáš nádej, to si píš. Pátram, ten tvoj útek za roh ovládam. Pátram, utiec nemáš nárok, kde ťa mám. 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 Kde ťa máš. Mám už niekoľko zím, proti vetru stále chodievam s ním. Má pár dier, mám ho však rád, nemusel som ho prevracať. Má pár dier, mám ho však rád, nemusel som ho prevracať. Reklamu na ticho dnes v telke dávajú, každý z nás pozorne len čo zbadajú. Reklamu na ticho, ten súčasný hit, krásnym tichom z dovozu naplňte svoj byt. Môžete ho zohnať len pod rukou, nádherné ticho môr. Výberové ticho so zárukou, získa ho, kto príde skôr. Vtedy som bol zamestnaný, ale potom už asi po mesiaci dvoch, už keď sme začali hrávať aj koncerty, lebo vtedy sme ako poloprofesionálna kapela už mohli hrávať koncerty a zarábať, tak vtedy som sa odhlásil zo zamestnania a už som sa živil len hudbou, aj keď biedne a museli sme veľmi veľa hrať, aby sme sa uživili. Môžete ho zohnať len pod rukou, nádherné ticho môr. Hrávali sme tie staršie veci tímu, ktoré oni hrávali
dovtedy a akorát ja som to spieval. Dokonca aj potom, keď vyšla prvá platňa, tak sme polku programu mali takú, ktorá vlastne nebola na platni. Celá do Skanova a polka ešte do starého programu. Reklama na ticho, zo všetkých strán znie, po farbe a s hudbou, je to úžasné. Decibely hluku, to ticho znásobí, minulosť za ticho, nie sú zásoby. Julo bol veľmi dôležitý človek a v rámci toho a bez neho by sa to nedostalo do televízie, do rádií. Všade mal samozrejme známosti. Kedy skutočne stačilo rozmnožiť nejakú pieseň, vybranú pieseň z toho albumu na 10 pásov, tých 10 pásov dať na 10 takých tých plechových kotuliek, na ktoré sa to dávalo, ktoré sa vyrábali vo východnom Nemecku, to rozposlať redaktorom do tých rozhlasových staníc, čiže do Košic niečo do Banskej Bystrice, niečo rozdať v Bratislave, niečo do Brna, niečo do Ostravy, niečo do Prahy a ono to zrazu začalo žiť svojím životom. Mohli sme natočiť klip na Malú nočnú búrku, do Triangla. A aj tak si myslím, ale že Zlomový bod bol jeden úplne nevinný program pre českú televíziu, ktorý sa točil v Třinci. Bolo to TKM, ktoré išlo večer naživo, kde tým si doniesol svoju vlastnú scénu, svoj vlastný zvuk. Boli sme všetci opálení, lebo bolo leto a ja som mal kraťasy, bolo mi horúco. Vôbec to nebol vymyslený imič kraťasy, ale jednoducho mi bolo horúco. A ten tým tam odohral asi 4 veci z tejto platne a tí ľudia asi nemali čo robiť, tak hrozne veľa ľudí to videlo vtedy. A celé sa to, mám pocit, zlomilo touto televíziou a začalo sa to dostávať do Čiech a už vlastne cez tie Čechy už to zobrala celá republika. Náš vzťah sa vyvíja, smerom k láske mením svoj kurz. Už ma má, tak to vidím ja, je to ťažké poradiť skús, ona je kus. Textári týmu na prvej platni bolo viacej ľudí, mám dojem, že 3 alebo 4 dokonca. Martinská časť mala svojich textárov, ktorí urobili Malú nočnú búrku a tieto veci. A potom sme tam dotiahli my ľudí, ktorí so mnou robili. Mám taký pocit, že to bol Dano Hevier, presne z Avionu, ktorý vlastne išiel so mnou do týmu, ktoré sme zavolali na základe tejto spolupráce. A Peter Uličný ešte z čias vlastne 300 hrmených. No, k tej spolupráci ma oslovil Julo Kinček v časoch, kedy tým ešte bez Pala Haberu mal prvé úspechy, mám pocit, že s pesničkou Internátne ráno, alebo tak ako si. A to spojenie, ktoré vlastne Julo Kinček celé zinscenoval, na 99% hrozilo úspechom. Textári určite splnili tie očakávania, dokonca v prípade tých prvých albumov, a nielen toho prvého, ale aj tých ďalších albumov, sa stala na pomery v tejto branži úplne neuveriteľná vec, že tí textári, obidvaja, to znamená aj Peter Uličný, aj Dano Hevier, išli na tie skúšky do Martina. Oni tam naozaj strávili s nami niekoľko dní, týždeň, alebo koľko trvalo to skúšanie a týždeň žili s tou skupinou, počúvali tie piesne, občas sa k tomu aj vyjadrovali a hľadali témy, rozmýšľali, o čom tie piesne majú byť, o čom majú napísať tie slova. A bolo mi jasné, že ak tá skupina má byť úspešná, tak aj tie texty musia hovoriť jazykom predsa len takej tej väčšiny, pretože tá cieľová skupina v prípade týmu bola, to bol proste široký diapazon mládeže a tak som sa pomaličky naučil písať aj texty o láske. Sa vyvíja, smerom k láske mením svoj kurz. Už ma má, tak to vidím ja, je to ťažké poradiť skús. Myslím, že tento album prvý týmu začal byť po takých 4 mesiacoch sa to roztrhlo a to sa začalo hrozne predávať a neviem, na akom čísle to skončilo, ale určite to bolo nad 200 000 a to bol veľký úspech. Druhé albumy sú u skupín veľmi dôležité, pretože majú potvrdiť u interpretov vlastne tú nastupujúcu cestu. Takže môže byť album prvý veľmi úspešný a druhý môže byť aj ten posledný. Čiže my sme museli druhým albumom potvrdiť to, že vieme robiť pekné piesne,
že to má aj šťavu a že jednoducho ten tím má budúcnosť. Lietam v tom tiež, lietam v tom rád, lietam v tom tiež, lietam v tom rád. Všetko sa darilo vlastne, na čo sme siahli. Texty boli výborné, nápady skvelé. Takže druhá platňa obsahovala pár vecí. Myslím, že Lietam v tom tiež je tam a Prievan v peňaženke, také najvýraznejšie hity. Čo osobne, aby som Lietam v tom tiež nepovažujem za nejakú moju skvelú vec, ale bol to hit a bolo tam urobené také zvláštne video, vtedy robil Ďuro Takáč, robil pre Triangel, také presne vystiel našu povahu, bolo to celé srandistické a to dodnes myslím, že ľudia na tom týme majú radi, že to je aj z tých nahrávok, aj z toho koncertného pôsobenia vidno, že to je partia ľudí, ktorá sa došla hlavne zabávať, popri tom hrá. Lietam to tiež sme nasadili ako prvý single a bola to skladba, ktorá samozrejme vyletela hneď na prvé miesta hitparád, ale my sme s nej boli už, ako dá sa povedať, chorí po 2 týždňoch. Keď človek robí hity, v podstate vždy balancuje mal by balancovať ako hitmaker na tej hranici gíču a ešte muziky. A táto skladba hrozne balancuje. Ja som skôr zastanca toho, že keď je to prirodzené, tak je to dobré. Nič neprirodzené netreba robiť, lebo to nám nikto neuverí. A tie pesničky naozaj sa rodili tak, že od prípadu k prípadu žiadna filozofia platne a takéto veci. Tým sme nechceli ľudí zaťažovať a začala byť predsa len iná doba a čím kratšia pesnička, tým lepšie rádia to vysielali. My sme vtedy museli hrať 20-25 koncertov za mesiac a keď sme boli chceli, tak by sme mohli hrať v kuse rok každý deň. A naozaj sme si vyberali, kam chceme ísť a my sme chceli ísť všade a hrávali sme nielen kultúráky, ale aj haly. A začalo to veľmi rýchlo mať rozmery takej tej, by som povedal, na vtedajšie pomery veľkej rokovej produkcie. A toto celé trvalo asi 4 alebo 5 rokov, vlastne sa to nieslo a ja vôbec netuším, ako Zuzka vyrastala, ako sa učila chodiť lebo som doma skoro vôbec nebol, teda moja dcéra. Trojuholník neľudský má asi. V tomto boji s prírodou nezvíťazím. Mávam nízky tlak a rovnaký plak s prázdnym vreckom ako vykryťa. Ja som bol viacej vyspievaný, myslím, lebo som už mal za sebou nejakú 100 koncertov a to sa predsa len prejaví na tom, že človek, to je tá najlepšia škola, žiadna iná škola ti nepomôže. Treba čo najviac spievať a hrať čo najviac koncertov a snažiť sa byť pred ľuďmi a mať s nimi kontakt. Čiže bol som orazenejší určite, bol som sebavedomejší. Už sme si boli vedomí toho, že sme slávni a už to s nami mávalo 106. A hlavne so mnou, s chalami možno ani nie, lebo tí len sa modlili, kedy čo ja vyvediem zase od toho, že som už nevedel, čo urobiť skôr. Na Pala bol vyvíjaný najväčší nátlak. Samozrejme bol frontman, bol človek, ktorý predával, on bol tá tvár, ktorá proste kričala z každej stránky v popredí, takže on to mal snad najťažšie a častokrát sme ho trošku upozorňovali, uzemňovali. Strašne som si ako dovoloval na ľudí a myslel som si, že mám ja tu najväčšiu pravdu na svete a že ten úspech narobí človekom divý a potom záleží len od toho, že ako rýchlo sa dokáže spamätať. V momente, keď prišiel taký ten nápor, prvý prudký nápor popularity a slávy, tak to s ním zatriaslo v úvodzovkách, zmenil sa, začal sa správať ináč. Dôležité je podľa mňa to, ako rýchlo a či
si uvedomí, že všetku tú pominuteľnosť toho a tú falošnosť toho celého, ako rýchlo sa vráti do tej prirodzenej polohy a do toho prirodzeného, normálneho správania. Tak samozrejme, ten úspech zamáva s človekom, ale veľmi rýchlo som sa dal dohromady. Ja som bol napríklad neznesiteľný v rámci toho, že som si myslel, že keď ja môžem byť presný a byť profesionál, tak prečo nemôžu byť presní aj ostatní? Zase veľa z toho svojho pohľadu som nechcel. Len to, aby bol každý profík, aby si robil presne svoju robotu, ktorú má. No a keď sa to neudialo, tak som vedel byť veľmi neznesiteľný a vedel som to veľmi rýchlo každému povedať. Svet bol už vážne jednou nohou ťahu, nerovné diery do sveta.